Dnes si ukážeme, čo je to kredit na e-svetoch. Takže najprv sa prihlásime. Kredit je taká dobrá vec, za ktorú si môžete na e-svetoch kupovať kadejaké bonusové služby. A keď kliknete právo na moje kredity, tak vám ukáže výšku vašho kreditu. Ten získavate napríklad za adminovanie skupinky a za kadejaké iné za kadejakú inú aktivitu, ktorú ukážete na e-svetoch. Keď kliknete na prasiatko Presuň kredit, tak vám ukáže možnosť, ako môžete presunúť kredit inému užívateľovi. Zvolíte si, koľko kreditu chcete presunúť, dáte si vyhľadať užívateľa, ktorému ho chcete podarovať, kliknete na ňo a dáte dole Presunúť kredit. Spýta sa vás to, či ste si naozaj istí, tak to potvrdíte. Operáciu potvrdíte heslom, dáte potvrdiť a kredit ste úspešne niekomu podarovali. Keď sa najvyššie postavíte na svoj kredit, tak už budete vidieť, že je nižší. Na čo je to dobré? Napríklad, keď sa ako skupinka chcete poskladať na nejakú bonusovú službu, tak potom sa všetci členovia skupinky sa môžete dohodnúť, že sa poskladáte po 3 kredity svojmu adminovi, ktorý vám zaplatí bonusovú službu.